Musíš ísť cez pršku. 230 € ťa čaká, poď, zvládneš to. Koľko máš percent na telefóne? Koľko máš percent na telefóne? Ty kokos, že 91. 91%? Za 91 € pôjdeme do hociakého obchodu na Eurovej a ja ti tam niečo kúpim, ale ak si členom Mobilefoxu, čo si? Som. OK, počkaj, ukáž mi to v aplikácii. OK, 91 x 2 je? Je to 182. Presne tak, 182 a my ideme do? Donaju. Do Naju, čo v Navi? Môžeme kúpiť nejaký monitor? Môžeme to ísť pozrieť, počkaj, tak to je opačný smer. Tam. Kebyže ti navýšime budget do 50 €, tak prebehol by si cez tú fontánu? Možno, že aj hej. Fakt? Dobre, tak musíš ísť cez pršku. 230 € ťa čaká, poď, zvládneš to. Ty si blázon. Dobre, budget navýšený o 50 €, 230 € stále chceme monitor? Môžeme ísť pozrieť nejaký, ešte sa obujem rýchlo. Electro. Hej, minus 50 € pod kolma, takže budget je naspäť, kde bol. Ale nie, dobre, Electronics, ideme dovnútra. To je trošku cez budget. Kamera nám povedal, že môžeme zobrať aj ten za 239, klávesnicu za 20 €. Dobre. Vyzerá v pohode. Ideme zaplatiť. Ideme zaplatiť. Hráč alebo... Sráč. My sme zistili, že dneska si hráčom, takže zaslúžene si nakúpil, dúfam, že si spokojný. Som veľmi spokojný. A followujte nás a na budúce budete vo videu možno práve vy.